ste tu viackrát povedali vy, že rešpektujete zákony. Chcem sa spýtať, rešpektujete ich všetci ako poslanci tie zákony? Pretože sa chcem spýtať, je konflikt záujmov, ktorý som napísal a ktorý bol povedaný aj v STV. Tu máte výpisy obchodného registra, jedna strana, druhá strana, dve firmy. Hej. Smejete sa, pán Král. Áno, jasne. Jedna konflikt za starostu. Nerobte si to kampani, keď dneska... Ja si nerobím kampaň. Ja si nerobím kampaň. Kampaň si poprosím nás, si sem zvolám za stretnutie. Áno, Jelačiš, dajte otázku, prosím vás. Dal som dva výpisy. Vava a DOSEP, Energy AS. Vy tam figurujete ešte v dozorných radách v jednej figurujete dokonca v roku 2012, v druhej 2011, do 9. mesiaca. Je to v rozpore so zákonom, že nesmiete byť v dozornej rade právnickej osoby, ktorá vykonáva obchodnú činnosť. Chcem vás požiadať, pani poslanci, je to podnet občana, aby ste jednali o konflikte záujmu vášho starostu, nakoľko platí svoju právnickú firmu z peňazí obce. Po druhé, hovoril som o používaní auta, berete neoprávnený benefit, pokiaľ to nevysvetlíte. A po tretie, ste boli do roku 2012 v dozornej rade DOSEP Energy. Máte tam dôkazy, jednáte čestne ako poslanci obecného zastupiteľstva. V zmysle zákona ja vám dávam podnet a vy ako poslanci obecné zastupiteľstvo by ste o konflikte záujmov mali jednať a mali by ste prijať opatrenie. Ďalšia vec, to bola prvá vec. Čo vám hovorí, bolo tu hovoriť niečo o plyne, chcem sa spýtať, čo vám hovorí meno Skácel, pán starosta? Nič. Nič? SK Office? Nejaká firma, čo ja viem. Dajte mi konkrétnu otázku. Esperanza. Ja sa k tomu dostanem. Pán Skácel, vám nič nehovorí pán Skácel? Pána Skácela ste lanarili na odpredaj pozemku. Kúsok, bolo to parcelné číslo 1125 alebo 1124 alebo niečo podobné. Lanarili ste ho, lebo mal pozemky presne tam oproti tým polifunkčným domom, že tam má byť zberný dvor. Lanarili ste ho za 3,80. Prečo ste ho lanarili ako obec a pozemky boli odpredané na SK Office? Zrazu vy ste ho prehovárali ako starosta a v zápätí SK Office, ktorá má sídlo na Mickiewiczowej 2, kde sídli AK Jurika a Keotoš, kde sídli Esperanza, občianske združenie, v zápätí SK Office, ktoré to nadobudlo a pán Skácel podpísal tú zmluvu s nimi. Prečo SK Office previedla pozemky na Esperanzu? Kde je človekom, ktorý OZ Esperanza zastupuje pán Marek Voľný, ktorého veľmi dobre poznáte. Nepoprete, lebo ste mi ho viackrát hovorili, že mi ho dáte ako kontakt v Lispláne, teraz je v Rusku. Čiže viem tieto veci. Ďalšia vec je, vedľa tých pozemkov pána Skácela je ďalší pozemok pani Bednárovej a pána Tokára. Dali ste im najprv pokutu za nepokosenie, každému po 50 €. Teraz na tom LV, na tom rozhodnutí, veľkým svieti exekúcia. Vy exekujete jeden pozemok za 100 €, 50 € každého z tých dvoch účastníkov konania. Hej. Máte tam nejaký ďalší iný záujem alebo niečo podobné? Pán Král, nerobím si volebnú kampaň. Pýtam sa otvorene veci zástupcu obce. Hej. Čo sa týka prvej Mariatálskej, 4 roky by mali byť v zakladateľskej zmluve. Reagujem na to, čo tu bolo povedané. Chcem sa spýtať, čudujem sa vám, obecné zastupiteľstvo, že sa absolútne... Vecnú otázku, toto není komentovanie. Ja mám 5 minút podľa toho, čo je povedala veci, pani Radičovská. Ešte raz, berie vám slovo, pokiaľ nebudete dať konkrétne otázky. Hovorí konkrétne! Čo sa bojíte? Konkrétne otázky. Konkrétna otázka. Ukončí toto rokovanie, pokiaľ nebudete dať konkrétna otázka. Konkrétna otázka. Ako ste hovorili ohľadom toho potoku, keď tu bolo hovorené o tom, že ho treba prečistiť. Povedali ste, že vy si nemôžete dovoliť predsa prísť na nejaký iný pozemok a niečo tam robiť a tak ďalej, pretože musíte rešpektovať zákon, majetkové pomery. Prečo ste ako obec nerešpektovali
zobrali majetkové vlastníctvo pani Veselej a postavili ste jej tam múr a odbagrovali ste jej z kopca. Reagujem konkrétne na podnet túto pána Spolné. Osuského, jasne. Prečo ste toto spravili pani Veselej? Pretože vaša odpoveď bola, Ešte raz, dávate mi otázku, alebo odpovedáte, pani Lačič. prečo ste takto konali? Dávate mi otázku? Áno, však teraz sa pýtam, prečo ste takto konali Ďalšiu otázku. ako obec, ako Mám to starosta, že poznačené. ste... Ďalšiu otázku daj. Pýtal som sa aj obecného zastupiteľstva, prečo niečo. Exekúcia pani Bednárovej Tokára som sa pýtal, dozornej rady som hovoril, pána Skácela evidentne nepoznáte, to je sranda. Hej, prečo nie je ten dodatok AK Jurika Keltoš na webe? Nehodí sa. Nie. Pokiaľ nie je zverejnený, nemal by platiť. Neviem. Podpísali ste ho v 11. mesiaci, v rámci zákona som dostal jeho kópiu. Čiže dostate kópiu, čiže ja neviem. Ale ja som sa zároveň vy to zákone je napísané, nemusíte mi posielať kópiu, pokiaľ máte hyperlink, kde to je. Prečo nie je tá zmluva na webe? No, za to, že vám bola daná kópia, dedukujete, že nie na webe, hej? Nie na webe. Na webe určite nie, ja som ho hľadala. Preto som sa pýtala na to, či je možné zverejniť.